Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu vám ešte ukážem tri veci, ktoré sme našli pri upratovaní doma. Ako prvé sme našli takúto somarinku, je to vlastne na mravce. Nejaká otrava na mravce, Lafarex. Vlastne niečo na hubenie mravcov. Ja som podobne vyhral vlastne Deratizer Bratislava. Ale to je už taká vodička vlastne vo flaške. Nejaké pasce na myši, ale nič som nechytil. Žiadnu myš. Aj keď je to už staré vlastne, ale do záhrady sa nám to hodí. Je to vlastne proti mravcom. Jak môžete vidieť. Ďalej takúto mast konopnú, konopné mazanie. Kto má bolesti s kĺbmi ako ja, alebo problémy s kĺbami a podobne, tak je to veľmi dobrá vec, určite odporúčam. A ďalej takéto loptičky pingpongové loptičky. Klasické. Tak toto by asi bolo všetko z mojho videa z mobilu. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť a nech sa vám darí. Nie tak ako mne, keď nemám ani na jedlo pomaly a na väčší, ktorý by som chcel. Takže čo už, a v súčasťach sa mi nedarí. Tak ešte raz ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.